Tam ostaň pri Filipovi. A sa nebudem počuť to hulaka, nie? On to už to bude tomu. Trošku celá stedačka odíde. Gol! Dobrá, go! Uj! Nemôžeme dostať piče. No, má. Ježiš! Čo ti jebe? Čo ti jebe? No, teda. Jebe, ale to je jaký ťažké. Čo ti jebe? Ale... Ne. Johýmky. To bol vonku. Bol rád, že sa tu nerozpletil. Ahoj! Piča! Koľko fanúšikov majú. Jasné, pezíme to. Kokot, keby toto bolo... Nevadí. Všetko mohlo byť iné. Mudo, predie nebudú. Nejde si dole vypýtať. Ty pičo. Voda, no. Kurva! Piča! Pojebaná! Kokot, počujem, preto je lepšie. Ale či to nám ďakujem pekne, To bolo tečované, alebo čo to bolo? nebolo nič. Tak letelo to jak holub do piče. Ešte tak cez tú presilovku. Nádem, aspoň vidíš, jak... No skúša na ďalku strelať. Nevadí, hráme! Aspoň vidíš, jak nás tu... Váža betál, tak hrajte. OK, je to o tom. Čo je toto? Čo je toto? Načisto jebe? Čo ti jebe? Chlapci. Poďte si moja! Strelaj! Dobrá bola. Dobre. Martinev! Tož tam piču. Ale obehni si, kurva. No! Sa nehýbete nejak. Ale hovorím o takom, že... Treba behať do piče. Hoď piče čaj, prosím. Ložili teraz do piči, pojebané góly. Ty kokos. Ale nejak nebeháme už. 3-0, každý... To keď je tá helma, pada furt. Polodia, víš, že ti dáš 4 góly, to... Upustiť do toho, vieš? Ale že to nemôže uhrať sám ten robot, vieš? Jeden pred bránu! Ježiš! Pekný! Narobíte sa názor, teraz... Po piči. Po piči. Neutichajúci aplauz. Sendíkovejčo. Celý čas, víš? Opatrne. Filip, sorry za to škrkátko. Práci sa. Poď do ňoho.
to čo je? Hráme! Obrana! Nakopni tú ťavu! Hej, ale ešte sa tu najvali. Dobre! Dobrá! Len to tak dokurčilo, máš? Žiadne dorážky, nič. Dobrá, dobrá. Čo ešte dorážať? Pekne. Pekný hokej balík, ne? Pekný, ale som najčo na to stále. Dobre, skúsil. Ja vyskúšam, dobre bola. Také treba. Vítajte, tento decko si možno asi neoddychne v tom kočiku, ne? No, pri tvojom volákane určite, ne? Gol Juan. Prepadnutý ľudíkom, on má úplne. Čo? Musíte napredať? Je, no! To je zálená švina. Teraz majú krásne zároky, keď to jedno si vidia vyjebáť. Pozor na to! Traja ste tam? Ty kokos. Nechcie ste obrany, hod! Ruka, ty mi ruka! Nemôže! To je v piči. To není volejbal. Hlavou si mal radšej! Stočil! Celom! Čieve? Nie je ako one. Umrela ruka asi. Počkaj, bezemovský chalani, zbytočný. Dobrá hra. Pekná. Večka, neskáčka do piče, na to je vystrelenie, nechce. Ale do piče. Keby sme oslabovku hrali. Poďme! Spravíš ho! No, výborne. Obrázeno! Dolu! Ale však to je revers. Naspäť! Ďalší, ešte jeden! Toto bolo. Čisto, Robo, čisto. Bez faulu! Ježiši. Nemyslím vážne. Poďte dostriedať! Pojeme jeden na jedného a dostaneš tak. No. Do piče! Poď do branca! Jo! Do piči. Hore hlavu, kurva! Ako, čo ti jebe? Ne, ja sa to vrátim. Kus! Neviem, aký by sme oslabovku hrali. Hej! Výborne. Čo je najebaný tam malá, alebo čo?
Jeden striedať, ne? Ale ne ty, Robo, kam sa jebeš? Alebo dobre. To si dal ty vyrobiť tú plachtu? Tú plachtu šupa. 4 autočíci? My máme takú menšiu, jak druhý. Meterka z meter, ne? To máš trošku Zavesená, aha. To nechceš sám? Trošku? No to lepšie? Myslíš, že konec? Možno áno, ale vieš, aj tak. Teď som to vyšiel na jednej strane a na druhej. Na druhej strane, áno. Čo sa deje? Daj ho. Čo tiebe? No, úplne krče, nevíš čo, netreba, ale musím bez rukavice aj tak mať, vieš, lebo som šmíkal. Tak zasurvaj, no. Aj? A tak. Ty nahrňal skoro daru. Pačovský. Potlačme sa, budeme to lepšie. Hovoklady. Rozostavte sa! Strašne upadá tá helma. Strapovi. Strapovi, že nejde? Ne, že strapovi padá helma. Aj. Kurva piča. Čo ti je? Nedovolí vystriedať! Výborne zahraté. Nádherný. Ale musím sem trošku ísť, lebo... Krásne. Budeš mimo Dá vetra. sa nahral pekne káčiko. To je ono, pekne Ďuri, pekne Robko. Robko, Kvašťovský. Robko, Kvašťovský. Pekne. Krásne to bolo normálne. Fakt radosť. Normálne jeblo asi. To čaká Ďuri, ne? Tu čeká do mňa na chvíľu. Pekne si ho našiel. Častu! Poviem to varané víno rozdávať, čo sa ujalo. Však je tam taká unilinka, tam si môžeš dať niečo. Zarobili by. Otvárame okebalu. Tak toto sme. A však určite aj ten bufet bude asi v tej budove. Kackava piča. Joj. Poď do korčuli to ešte. Teo, lopta a kľud. Dobre. Kde si na SMPčku? Ide dole asi, Teo. No asi. Tak nabehal sa si na. Ale moc toho premotivovali. Remotivovaný. Nevadí. Som dneska na tej golovke nahral. Dojebal. Vylúčený si bol. Ale na piču. To som nebol sám, ja sa tak snažím bez toho trénovať. Dobre, tak už žiadny. Však toto nie, to už nebolo. Počkaj, na konci ligy noci, že dostanú tie kávačky. Čo odchodu? Jak oni, jak Peťoku, čo je za cyklu? Jak Peťoku, také dobré a starosti šampanský vráti. Či ho tam vyobuje. Do starosta. Dal mu kolena prestreliť. Urá! Keď doprastal na jeden dotyk. Bol pekný gol toto. Toto bude video vlastne. Je pizza. Čo ma bereš do papule? Aj, škoda! Moc by som sa na to nespoliehal, že to bude úžasné video, lebo sa klepem jak kokot. Musíme brať rukavice. Ruky,
hlava, nohy. Najväčší. Ostatné môžeš byť holý. Zapýtaj Miloša. On sa zvyšil mal holý. Nie, tenkrát. Známy exhibicionista. Adrian, ty si nakladá strašne. Je vás tam moc, ale ne? Keď videl brankár zaláňa a čaká 20 sekúnd, kým dorazia, že čo s ním je? Čigáň. Zajtrajší motor na obchod, ne? Zajtrajší motor na obchod. Ale to už bude ešte, to už bude úplná Hardcore. Bez faulu! 50 sekúnd! Rado. Rado. Hej, mi zistiť, kedy otvárajú rakúsky ligo. Dneska si myslíš, že otvárajú dneska? Zajtra. Počínaj na internete. Rakúsky. Výborná! Výborné to robí. Ven! Výborné. Ruka! To je ono! Čo robí? Čo robí? Tuca, hej! Chcel to pískne, nepískne to! Ne. Chcel to pískne. Tam bolo aj rovové držanie. Ale to držanie on nemohol vidieť. Keďže bol chrbtom. On mohol vidieť len to prvé. Daj ho tu potlačná a ideme tam, dole. Poď, vedaj útok. Teraz, je tu! Do piče. To už nevládze. Daj ho nokami, podrž to, tak, schovaj to na branu. Nepojdu po tebe. Dvaja! Podrž to na branu. Do piče. Nevadí. Máš ho tu. Tvorí sa. Kameň hra. To najmoc. Rado, ešte potrebujem ten oný ole, kde si to môžeme zohnať? Chod tam, Robo, chod tam. Čisto, Cibi. Čisto. Dole. Čisto, Cibi. Výborný, Marek. Daj ho, Robo. A koľko to stalo? 3 €? 3 dáte, no. Piče. Pekne. Výborné. Utekajte dozadu! Dvaja sú vzadu. Piče. Daj ho na! Paráda, už som myslel, že sa zamotajú. Výborné. Dvojica. Druhý. No. Lepka, Strapak. To je ono! Oj, ono. Dobre, výborné. Nepočkaj, dneska 3 asistencie, ne? 4 asistencie. Pozor! Veľmi dobre.
Tam skoro bránkara, prišli o neho. By si sa musel oblec, Filip. Volaka, ty čo máš? Tú vodu si nosíš domov. Keby ho to zavalilo, sa musíš oblec, keby ho to zavalilo. Ty si išiel. Ty máš registračku. Ty išiel. Ty máš registračku, ale. Ty išiel, neboj sa. Jebe, je to pes. Dobre. Dobrá robota. Jaj, kokos. Dobrý rok zatiaľ. Ja lepšie ako minulý rok. Čo? Minulý rok boli ste. Robota, no. Ne, čo minulý rok nehrali tu. Vyburtová robota. A nie tu, ale tak je tá kolónia. Jaj, no však to bol Winter Classic. To bol ten Vianočný. jubilejný. Máme ešte jeden gól do prestávky. A do stredy. Bránu vyskúšaj! Jeden pred bránu. Zadu nerok prsa. Čo ti jebe? Do piče, hej sa to nenačí. Nerok poza polku dostáva góly. Videli si, blízky nedostaje poza polku, ale to to prekvapí. To je zrádne o Mantinello. Ona je ľúbku je tá lopta. Krebu! Dobre. Nehrozí. Strieľame! Po tomto zápase mi amputujú ruku. Si na hranici. S takým hákom na budúce bude príjem. Čo si sa na to nevíta? To nejde ani o to, ale ja mám ešte aj... Nejak ma žily bolia, tuto si stlačím a... Dobre, si zastali. Nemyslíte vážne. Jebaný dášť. Poďme, mohli zaviať vodou. By to zhnilo. Sa odnesla tá metla? Tam je. Nemôžu! Brankár, to je strašný pán. No. 25 rokov nechytá, ja by som bol taký dobrý. Poďme si narobiť. To má nikto takú kariéru. Vrť storočia. Ideme sa vyločať. Čo si zrušený? Vlastne aj prodigy. To hej, si ukázal na SCPčku. To je ovejdol. Je sa ma tak... Či zameta, nech on nás ohreje. Čo, tak ty by si tiež dal, ne? Tedy prasa, poď sa rozťahať. Výsledok je dobrý. Jebať počasie. Na rybíkov dobrý počasie. Go! Behaj. Alana si... Kurva, on to nenahral, Alanovi. Fúha. Ale Robo, do piče. Oj.
Ani napiť sa tu Dajte to jebať. Dajte mu to do ešustu. 20 sekúnd! Ježiši Kriste, čo to je? O 12 sekúnd. 10. Jedni ľudí. Strelaj, strelaj. 2 sekundy. Konec. Ne. Bam.